Koľko ešte budeme čakať? Tak sme na kúpalisko nemali brať polovicu bytu. Ak ma tu niekto s vami uvidí, prepadnem sa od hanby. Hanbiť by si sa mala za vysvedčenie. A to sme nemohli ísť autom. Pýtaj sa tatka. No tak som nacúval do susedovej bránky. Čo také sa stalo? Ale viete, že cesta Velejnou doplavou je ekologickejšia? Dobre. Moje nervy, veď ja som nekúpila lístky. Konečne niečo, čo som nepokašľal ja. Veď my sme čierni pasažieri. Jesus, mami, lístky sa dajú kúpiť aj tu. Haló, pán vodič, pán vodič. 4 lístky vás poprosím. Tie si kúpite vo voze? Prilož telefón alebo kartu k tomu stojanu. A čo sa mi tam zjaví džin a splní mi 3 priania? Na toto ja nemám nervy. Veď mne nevyšiel lístok, vydaj mi lístok. Mami, máš ho pripísaný na karte. Dobrý deň, kontrola cestovných lístkov. Môžem vás poprosiť lístok? Mami, ona len... Mami, daj mu ten telefón. Pán revizor, nedávajte nám pokutu, my sme chceli ísť iba na kúpalisko. Všetko v poriadku, pekný výlet. A nemali by sme už vystúpiť? Zdvíhajte sa, ideme. Kde máme tašku s uterakmi a jedlom? To je ale vôľ. Pane, vstávajte, konečná zastávka.